Nie je jabloň ako jabloň. Tá, ktorú vám teraz ukážeme, poriadne zmiatla svoju majiteľku. Popri červených jablkách sa na jej konároch urodili ešte malé a žlté jablčka. Keď prišla pani Janka nedávno do svojho ovocného sadu, nechcela veriť vlastným očiam. Nože ale povážte, toto by prekvapilo každého. V našom sade je jedna jabloň, ktorá ešte predtým nerodila, ale momentálne tento rok sú na nej dvojaké jablká. Jedny sú žlté a menšie, druhé väčšie a síto červené. Myslela som si, že sú to citrónky a tie červené, že sú granát. Aspoň takto volali moji rodičia. Dosť bolo ale hádaniek. K popletenej jabloni sme pozvali odborníka. Počkajte, toto je stadito. Tak ešte nakoniec to môže byť, že naočkované tu. Aha. Vysvetlo, že záhadu popletenej jablone spôsobilo zabudnuté očko. Kedysi dávno tu niekto naštepil kultúrnejšiu odrodu. To naočkované alebo naštepené bolo potlačené do úzadia, takže prerastla tá pôvodná odroda. Môj ocko štepil stromy, už dávno nerodila tá jabloň, neboli na nej jablká, takže sme ani nevedeli o tom, že sú dvoje na nej. To je nejaká plánka z nejakej starej odrody a on naočkoval vlastne túto. To je tiež z tých starých odrôd. Ovocné stromy v domácich podmienkach si vylepšujú len ovocinársky nadšenci. Chce to totiž náročnejšiu starostlivosť. Môžu si dať aj 4 do 1, ale to už nemá taký význam, lebo sa tlačia, navzájom sa bijú a pri dvoch sa to dá udržať. V každom prípade je dvojfarebná jabloň v ovocnom sade zaujímavým spestrením. Počkáme, čo bude na rok. Lenka Stanková, televízia Markíza.